Areály Kysarského parku sa po tretíkrát stretli. Rýchle stroje, roková hudba a k tomu ladená dobrá zábava. Organizátor Kysáč Cross znovu prichystal bohaté obsahy a tešil sa väčšej navštívenosti. Prichystal koncerty, pohostenie pri fazuli, kysáčskej sárme a spanilú jazdu okolí. No zatiaľ je docela dobre, ešte je totiž málo motocyklov, ale bude viacej. Teraz máme akože defilé, to je akože trochu sa povoziť po dedine a tak. Máme hosti, to sú zo Slovenskej republiky, máme z Martina a z Piešťan, došli takmer 20 motocyklov a sme ich tu uhostili pekne. Pripravili sme kysáckú sármu a občerstvenia a máme aj bok. Navštevovanie motozrazov nie je iba záľuba, je to predovšetkým životný štýl, kde sa hodnoty nemerajú veľkosťou motorky, ale počtom prejazdených kilometrov. Zaujala nás účasť motorkárov zo Slovenskej republiky, ktorí prišli vo veľkom počte a z rôznych okresov. Tieto dojmy sú perfektné kvôli tomu, lebo sme to už není prvýkrát, boli sme to viackrát. To sú naši Slováci, ktorí chudáci tu skončili, keď Mária Terezia sa rozhodla ich kopnúť do zadku. Rakúsko-Horsko sa s nimi troška pozahrávalo pred tými 240 rokmi. No ale nakoľko je tu krásna rýza slovenčina, pekná. Je tu krásne, ja som prvýkrát v Srbsku a teším sa na bab guláš. Na zraze sme prvýkrát tu, ale v Kysači chodíme každý rok, lebo to sú naši priatelia. A my sme poznali vlastne kysackých týchto priateľov ešte na bicykloch pred 4 rokmi, keď sme chodili po všetkých slovenských dedinách. A práve preto ste sa rozhodli. O tom sme sa rozhodli, že prídeme aj motorkárov podporiť. Zatiaľ je to perfektné pivo, je výborne studené, počasie je krásne, dobrá muzika, príjemná moderátorka, čo viacej si môžeme želať. Kamarádi mi povedali, že tu je ako, že taký zraziek, tu som ešte nebol, tak idem sa pozrieť, že ako to tu vyzerá a ako si tu ľudia žijú. Aké sú prvé dojmy? Dobre, fajn, dobre prostredie, príjemní ľudia, pekné dievčatá. My prichádzame z Bratislavy a cesta bola veľmi dobrá. Zvládli sme ju teda dobre. Aké sú vaše prvé dojmy? Dojmy, celkom sa nám to tu páči, takže uvidíme, ako bude to ďalej pokračovať. Dobrý deň, my sme motorkári z Handlove, zo stredného Slovenska, klub Rockers, CCC Handlova. Prišli sme sem na pozvanie Janka Dermovského, veľmi dobre sa tu cítime, uvidíme, aký bude program, cesta v pohode. Veľmi pekný, dobrí ľudia, dobrosrdeční, sa nám to veľmi páči. Čekali sme, že to bude väčší, ale tak dúfame, že sa to vytříbí a že to bude lepší. Odkiaľ prichádzate? Z Českej republiky, z Brna. Zábavu pod holým nebom spestrila kapela Zemľotres za Radáča, ktorej motozraz v Kysáči bola jednou zo zastávok v rámci turné prezentácie prvého CDčka Šesťstepenné Richterove skály. Volá sa Šesťstepenné Richterove skály. Za to, že myslím, tedy, keď sme robili tie pesny, tedy sme boli telko mocní, tak preto sa tak volá. Ináč je to 6 pesní na ňom a žánr je šakovaký, za všetkých zavoľaču je to. Každý si môže nájť voľakú pesň, ktorú by sa mu páčila. Kto písal tie piesne? Za tento CDčko som ja písal a tento, čo chystáme druhý, tu sme podelili ja aj Miško. Ktorý je váš najčastejší motív? Len láska. Pretože lásky veľmi málo a ona je tak veľmi dôležitá, tá práve preto. A vidím, že všetko menej je to. A aj ľahko sa dá kúpiť, ľahko predať, tak vlastne my to trocha kritikujeme z tej strany. Môže sa vraviť, že ide, pretože sme snímili ten album, aj druhý chystáme, tu som aj ja autor a nie idem Janko. A aký je rozdiel vlastne, keď spievaš tie piesne, čo si sám napísal a čo ti napísal niekto iný? A inakšie sa cíti. To sa, Janko, čo napísam, pekné sa, páči sa mi, ale moje sa moje. Dojmy sú šakovaké. Obišli sme za teraz po Vojvodine a teraz máme takú turnéju po Báčky. Sme sa rozhodli, ale najviac sme hudávali v
Banáte, po dedinách Padina, Kovačica, Janošik a iné. A ľudia nás tu tak pekne nás prijali, aj na veky atmosféra bola boom, aj tak príjemne sa cítime. A najviac chceme hrávať na týchto kanáloch, na motoskupách, lebo je, zvuk je fantastický, oprema je fantastická, takže môže aj kvalitetný zvuk dostať z toho a ináč aj ľudia, ako čo bajkeri sú tak príjemní sú a nám prijajú tak. Ja študujem veterínu, tak aj robím takto casting, tak toto je vlastne ako moja uniforma, keď som takto privátne a rohe to sa môže povedať, že opisujú charakter. Ja som dirigent. Aj takto. Prečo? Prečo? A chcem dirigovať, nie len životom, ale aj chórom, aj takým. A ja som tu začal tančiť od malých nohov, aj tu som začal aj spievať. Prvo som aj spevával, potom som sa rozčaroval do spievania. Nemám kvalitetný spev, ale za to som sa dával do muziky a tu je preto ten kroj, že tancujem vo folklóre, varadáči. Cesta k tomuto skvostu nebola ani ľahká, ani krátka, no dokázali to a sú pyšní na svoju vytrvalosť a oddanosť hudbe. Priali by si, keď by sa ich najväčšia láska stala aj prostriedkom na uživenie.